Hovoril, že... No. Teda ešte nie. Ale nie, však tedy, keď sme stále hľadali, to som bola až taká. Alebo ty, keď sa opíš, to dostaneš ticho? To kedy? Podľa nálady, vieš. Keď ti vystrajam, ale iný musel zliť. To smeje na bajú. Skúsime zastať, dobre? Vieš, Nemôžete ťahať až dlhšie, he? Poskačte sa strádi, aby som dala kratšie. Kratšie, Sari. Chyť si trošku ručne dopredu, natiahni sa a poskačuj. Dobre, poskačuj. Výborne, tu je ono. Super. Dobre, teraz základne. A čo, trošku pritiahneš ako zákon. Tak zákon. Tak pritiahni. A povedali, že to teraz plánuje, alebo ona nevedela? To plánuje. Dokonca. Obeda?